Cestou do triedy s Petrom Berom. Žiaci 1. až 3. ročníka základných škôl nebudú mať v Poľsku od apríla už nejaké povinné domáce úlohy. Príslušné nariadenie podpísala v piatok poľská ministerka. Vďaka tomuto opatreniu budú mať žiaci viac času na upevňovanie vedomostí, prípravu na testy, čítanie kníh a čo je veľmi dôležité, na realizáciu svojich záľub i na odpočinok, uviedlo ministerstvo vo svojom vyhlásení. Môžete s niečím z toho nesúhlasiť? Ani príliš nie. Mne však hneď napadlo alternatívne nariadenie. Žiaci 1. až 3. ročníka základných škôl budú mať v krajine OS od apríla povinné domáce úlohy. Príslušné nariadenie podpísal čarodejník. Vďaka tomuto opatreniu budú mať žiaci viac času a možností na upevňovanie vedomostí, prípravu na testy, čítanie kníh a čo je veľmi dôležité, na realizáciu svojich záľub i na odpočinok. Predsa dobrá domáca úloha slúži práve na toto. Upevniť si vedomosti získané v škole, pripravovať sa na testy, poradiť deťom vhodné knihy na čítanie a využiť školské vedomosti v oblastiach, ktoré deti zaujímajú. Navyše, domáca úloha vychováva deti k samostatnosti a k zodpovednosti, teda snáď k tomu najdôležitejšiemu, čo im škola môže dať, uviedol čarodejník vo svojom vyhlásení. Môžete s niečím z tohto nesúhlasiť? Asi príliš nie. Tieto dve vyhlásenia sú ukážkou toho, čo nazývam šťastná prostota. To jest, mám jasné, jednoduché a jednoznačné presvedčenie. A čokoľvek pokladám za argument v prospech môjho presvedčenia. Čo tým chcem povedať? Nuž to, že sa v dnešnom svete veľmi ľahko uchyľujeme k čierno-bielým riešeniam. Mobily zakážeme a basta. Metódy učenia existuje jediná správna, samozrejme tá, ktorú presadzujem ja. Ale svet tak predsa nefunguje. Áno, niekedy mobily priam bránia vzdelávaniu, ale niekedy sú zase veľmi užitočné. Niekedy a pre niekoho je daná metóda výborná, ale niekedy a pre niekoho ani náhodou. Niekedy je domáca úloha úplne na nič, ale niekedy je skoro nevyhnutná. Nešťastím je, že títo zástancovia jednoznačných riešení sú často veľmi málo rozhľadení. Mnohí z nich vedia tak málo, že ani nevedia, čo všetko nevedia. To sa dokonca volá nevedomá nekompetentnosť, ale o to bývajú dôraznejší. Preto by možno bolo výborné, keby tí, ktorí presadzujú nejakú jednoznačnú myšlienku, najskôr ukázali, že okrem nej poznajú aj celé spektrum ďalších. Nevedome nekompetentní ľudia sú celkom nebezpeční. Oni sa totiž ľahko presadzujú, keďže ich nejako nebrzdí uvažovanie, premýšľanie o iných názoroch či diskutovanie o nich. Slovami básnika rozhodne nie sú zmietaní pochybnosťami. Na záver len zopakujem, čo som už kedysi v Cestou do triedy povedal. Bojme sa ľudí, ktorí presne vedia, ako to má byť. Cestou do triedy.